Vážení priatelia, ahojte, vítam vás na ďalšom pokračovaní môjho večerného rozhovoru, alebo môjho podcastu Ondrej Talk, ahojte. A dnešnou témou bude doprava a možno začneme trošku gramatiky. Mimochodom je 2:30 ráno. Ja som práve vyšiel zo sprchy a vždy, keď som býval v byte predchádzajúcom a nemal som štúdio v rámci bytu, tak som si hovoril, že raz keď budem mať a budú ma napadať tie skvelé nápady v tej sprche, tak sa postavím pred tú kameru v noci, ráno, o 3:00, o kejkoľvek bude a začnem to zo seba sypať tie moje myšlienky. Tak som zvedavý, či to bude stať za to. Schválne mi potom napíšte do komentára, či to za niečo bolo. Teraz ako riešim ten YouTubeový kanál, volá sa to, že Chlapci slovenskí, a tam mnohé veci ľudia komentujú, väčšinou veľmi pozitívne, za čo veľmi ďakujem. Pod posledným videom je je tam proste jeden komentár, ktorý mi zostal v hlave. A ten komentár je, že pyrohy som napísal som napísal so zlým i. Hej, pravdepodobne tam má byť y. Priznám sa, že nie som si úplne istý, aké i sa píše slovo pyrohy na prvú dobrú. Verím, že aj vy máte nejaké slovo, kde ste si nie 100% istí, aké tam má byť i. Mňa ja tento typ komentujúcich volám, že to sú gramarnáci. Hej. Mám na to taký ako svoj výraz. Nie preto, že by som ich nejako chcel uraziť, alebo že by mi to vadilo. Ani nie, však veď každý komentár, ktorý pristane pod tým YouTubeovým videom, tak má vplyv na dosah toho videa, takže vlastne môžem za to ďakovať. Viac menej by som mal naschvál písať niečo do tituliek so zlým y alebo s nejakými pravopisnými chybami. Už nejako nemám úplne ambíciu, že by som ako teraz ovládal všetok pravopis. Hej, ani to nechcem nejako docieliť. A kedysi som pracoval v jednej firme, kde sme mali v rámci svojej práce jazykové korektorky. To boli také jazykové, naozaj vyštudované, tie, čo študovali slovenčinu a štilistiku a tieto veci. Mňa fascinovalo na týchto ľuďoch, že oni sa sami medzi sebou, tieto dve jazykové korektorky, ktoré sme zamestnávali, dokázali pohádať o tom, či niekde má byť čiarka, či tam má byť neviem čo, či tam má byť taká vetná skladba, či má byť slovo sa, se, si pred alebo za niečím, alebo či má byť nejaké slovo najskôr a potom má byť to druhé, kde je tzv. Priama reč a ako to má byť označené. A ja som sa vždy na tom smial, lebo oni častokrát, keď to malo byť naozaj profesorsky ten text spracovaný, tak to nebolo až také dobré načítanie. Tie pravidlá sa medzi sebou často vylúčovali. Oni sa hádali, že podľa tohto pravidla to má byť takto, ale podľa tohto takto, ale na to sa sťahuje taká výnimka takto a teraz, že čo má prednosť, hej? No a potom, keď to bolo teda naozaj tak, jak to má byť napísané, tak podľa tých najväčších štandardov, tak to vlastne sa pokazilo, že to nebolo také dobré načítanie. Poviem vám príklad za všetky. To bolo napríklad, keď ste niekde... Ja niekde, keď píšem e-mail, tak tam dám čiarku aj pred A. Ja viem, že sa to nemá, ale niekde dám, keď je to dlhá veta, aby som to tak trošku oddelil a uľahčil tomu čítajúcemu, že to už je ako nová myšlienka a že to proste ako je niečo ďalšie, nejaký ďalší ucelený celok v tej vete. Ja viem, že to tam nemá byť a ja to tam niekedy aj tak dám. A teraz, jak som bol v tej sprche, tak ma napadlo také prirovnanie, že to je ako keď niekde ste na ceste a podľa absolútne striktných pravidiel cestnej premávky by ste niekde nemali dať smerovku, alebo mali by ste ju dokonca dať opačne, ale ja ju dám aj tak, alebo ju dám na tú stranu, ktorú väčšina tých účastníkov tej cestnej premávky očakáva. A robím to kvôli bezpečnosti a kvôli tomu, aby som uľahčil zase niekomu ďalšiemu to, že napríklad tam niekto odbočuje a čaká, že teda či ja teda idem tam alebo neidem, no tak ja dám tú smerovku, aj keď by som ju nemusel dať, pretože to je hlavná cesta, viac menej podľa doplnkovej značky a idem vlastne technicky rovno. Ale je to také komplikovanejšie a žiada sa možno
podľa nejakej optiky, uhla pohľadu a názoru, to je dneska také moderné, že sa tá smerovka dá. A ja tú smerovku dám, nikomu tým neublížim, lebo není komu vlastne na tej križovatke tým spraviť zle. A naopak uľahčím niekomu, kto tam chcel ísť napríklad cez prechod, alebo chcel proste čaká, chce odbočiť. A teraz hneď ma začalo napadať, že a teraz máme v Trenčine také križovatky, ktoré by som tiež veľmi ako keby porovnal k tomu, že ja vlastne nemám ambíciu sa naučiť všetky slova v slovenčine, kde je mäkké a tvrdé i a kde sa dáva čiarka, nedáva. Nehovorím, že neviem dobre ako písať po slovensky, myslím si, že to vládam celkom dobre. Snažím sa vedieť písať a hovoriť aj v iných jazykoch a je to často jednoduchšie. A takisto proste nemám ako keby ambíciu niektoré veľmi komplikované križovatky vedieť úplne striktne a v danom momente, kto má presne prednosť. Ja sa priznávam, ruku dám teraz tak ako alebo teda lepšie by bolo prirovnané, že dám karty na stôl a poviem vám, zverím sa s vami s takou vecou. Že taký nepopulárny názor a také ako niečo, čo ma bude možno veľa ľudí za to odsudzovať, tak ja do niektorých križovatiek idem s takým ako tam opatrne tak ako našlapujem, hej? A ako tak sa pozerám doprava doľava, že či asi mám prednosť, nemám a idem tak akože prepáčte, že ak som vám vošiel do cesty, mrzí ma to, nech sa páči, môžete ísť, hej? Pretože tam častokrát je to akože križovatka, kde hlavná cesta je do nejakej, do zakruty, do odbočovania a teraz tam je tá taká obskúrna situácia, že niekto ide zrovna z takých smerov a teraz musíte sa strašne zamyslieť nad tým pohľad z vrchu správa, dobre, že nie Pythagorovú vetu a logaritmické pravidko vyťahnuť, aby ste vlastne, že lebo on ide, ale dáva prednosť ešte tomu potom a výnimka aj keď ide niekto z hora a odbočuje doľava doprava a vtedy ešte môže nastať situácia, že tam prídu všetci naraz a ja chápem, že veľa z vás a možno väčšina je takých, že to zvládate na perfektnú a všetko viete a ste úplne dokonali, úžasní a ja vám ani nezávidím, ani vás neodsudzujem, ja vám gratulujem, ja vám závidím. Ale ja proste som človek, ktorý má toho ako pomerne veľa v hlave. Alebo si myslím. A nie, že by som bol strašne inteligentný, to si možno o sebe myslím. Skôr si myslím, že ako nad veľa vecami premýšľam a mám toho ako veľa, že mám veľa vecí vybavujem za jazdy, za záchodu a keď sa premiesňujem z bodu A do bodu B, tak myslím na to ešte takto a hento sa musí a ešte predtým tam doprav doľava a toto nesmiem zabudnúť. A proste strašne veľa vecí mám v hlave, čo držím a keď prídem, aby som to rýchlo vybavil a proste a nechcete za každým, keď prídete na tú križovatku, ako teraz znova zapnúť celú tú Pythagorovú vetu a všetky tie pravidla pravej ruky, ľavej strechy, ľavej ponožky a proste takto to mám, že proste niekedy tam idem, že prepáčte, ja asi som mal mať prednosť. Ak áno, ospravedlím sa. A viete, napriek tomu, že ja to takto robím, tak mám taký pocit, že takéto ako veľmi náročné križovatky a sprava a zľava a doprava a potom máme také križovatky v Trenčine, to sú tiež veľmi špeciálne. Strašne veľa hnehôd tam je a nikto sa nad tým nezamyslí, že prečo asi? No preto, lebo značka o tom, že kto vlastne má prednosť je 50 metrov pred križovatkou. A ktorý človek normálny, alebo teda človek, môže sa mu stať, že príde k tej križovatke a teraz, že ja som na križovatke, kto má prednosť? No už nevieš, lebo tam to bolo 200 metrov dozadu, hej? A teraz tam každý ako... A teraz to je schválne tá križovatka, kde hlavná, no proste tiež potrebujete na to logaritmické pravidko a dve vysoké školy a doktorát a mať za menom neviem čo a pred menom minimálne niečo a proste tam je ako naozaj veľa nepríjemných ako nehôd, aj nedorozumení a trúbení a proste vždycky, keď tam príde niekto, kto nie je z Trenčína, tak na to pozerá a nechápe, čo vlastne kto, hej. A ja si hovorím, že prečo to proste na to niekto neprišiel a nezjednodušil to tam. Napríklad nedal na cestu také ako pásy,
býva v zahraničí, že toto je tvoj pruh. Alebo na zem nakreslíme, že hlavná cesta, daj prednosť. Že aby to, ako prídeš do križovatky, je to jasné, nemáš sa ako pomýliť. Uľahčí to tým ľudí, zjednoduší to dopravu, zrýchli to dopravu a hlavne si myslím, že to násobne prispieje k bezpečnosti, ale nie je to tam. Dlhé roky to tam nie je. Potom máme takú križovatku, kde sa ide ako dva pruhy odbočujú takto doľava. Všetci, ako 99% tých, čo majú spraviť ten väčší oblúk, tak sa drbnú do toho ľavého pruhu. Ten ľavý musí ísť do protismeru, tam tade nejak, no proste, to je... Zamýšľam sa nad tým preto, lebo keď to vidím a hovorím si, veď ja nie som akože, skromný môj odhad a názor. Môžete mi odporovať, že sa mýlim. Nie som najhlúpejší v danom momente na tých cestách. Myslím si, že sú tam takto najhlúpejší. Veď to je urážka. Prepáčte, ja som to nechcel takto povedať. Nemám najnižšie IQ. Že každý sme na nejakej úrovni a hovorím si, tu sú ľudia, ktorí nemáme všetci 800 IQ. Neexistuje. A možno má niekto o 1 nulu, možno niekto má o 2 nuly a aj tak ako keby má to vodičské oprávnenie, niekto mu ho dal za nejakých okolností a ide cez tú križovatku a vidím, že je absolútne mimo, Ale proste tá križovatka, aj tak tam je takto a aj tak je ich na viacerých miestach. Máme v Trenčíne križovatku, veľmi komplikovanú na prechod, lebo prechádzate cez 4 pruhy, takto prechádzate rovno. Dokonca prechádzate vlastne šikmo, čiže na to, aby ste sa pozreli sprava, či niekto ide, musíte ako keby buď mať vzadu okienko viditeľné a dobre sa cez deň pozrieť a nesmie tam nikto sedieť, nemôžete mať naložené auto a ešte veľa ďalších okolností sa musí stretnúť. Napríklad niekto zastaví vedľa vás, lebo tam sú dva tie no to je. Jeden ide rovno, jeden ide doľava. Čiže keď chcete ísť doľava, tak ako moja žena hovorí, toto keby sa mi tu stalo, lebo tam je semafor. Ale ten semafor sa niekoľkokrát do dňa vypne, začne tam blikať oranžová, lebo ide vlak. Tam je hneď ďalej prechod a vtedy tá križovatka si povie, no dámy a pani, ja už som krátka na to, aby som tu riadila túto premávku, riadte si ju sami. Tak sa to celé vypne a tam zostanú tí ľudia v tých švorách čakať a ako takto vedľa seba sa posúvajú, lebo jeden nevidí cez druhého, doprava sa nedá pozrieť, lebo tam je uhol obrovský, aby ste videli vlastne. No proste je to celé zle. Moja žena hovorí, že toto keby sa mi tu stalo na tejto križovatke, ona cez ňu nechodí, to má zakázanú trasu, že to, dá sa to obísť, to je v pohode. Ale ona hovorí, že toto keby sa mi tu stane, tak tu normálne zastavím, dám 4 smerovky, odídem a auto nechám tam, lebo to je ako pre ňu je to neriešiteľná situácia. Alebo nevie, čo by spravila. Toto som jej poradil, že má urobiť. No a potom máme ešte ako my Trenčín je špeciálny a my máme v Trenčíne ešte okrem toho, že sme kultúrne mesto, čo vlastne sa akože, toto není hejt na Trenčín, tak aby sme to nezobrali, ja Trenčín milujem, Trenčín je perfektné mesto, Trenčín je jedno z najlepších miest, kde môžete ísť bývať a kde môžete ísť na výlet, takže choďte aj na výlet, dám vám do popisu videa odkaz na moje video o 30 alebo 50 veciach, ktoré máte v Trenčíne sa ísť pozrieť a kde máte ísť a je to tu skvelé. Máme tu krásny hrad, námestie, je to tu, choďte cez leto, choďte na jeseň, choďte aj v zime je zima. No to je jedno, toto není hejt na Trenčín, ja som hrdý Trenčan a budem Trenčín obhajovať pred kýmkoľvek, áno. Ale máme tu určité špeciality, nad ktorým sa mi hlava zastavuje už dlhšie. Napríklad medzi inými vecami máme tu taký kruhový objazd. Ten kruhový objazd je pri jednom nemenovanom nákupnom centre Max a ten kruhový objazd má ako vnútorný a vonkajší oblúk. Samozrejme, na niektoré tie výjazdy môžete ísť iba z vonkajšieho, na niektoré sa dostanete iba z vnútorného a ešte, aby to nebolo také jednoduché, tak ešte je tam taký moment, kedy z toho vnútorného je taký hupsik, taká osmička do toho vonkajšieho a ešte do toho tam ako predtým dávate prednosť, takže
Je to taký zážitkový kruhový objazd, keby ste chceli. Prídite sa naň pozrieť. Nevidel som vo veľa mestách a na veľa miestach, nie len na Slovensku, ale aj vo svete, takýto kruhový objazd, je to naozaj veľká špecialita a rarita. Nie je jednoduchý, ja s ním napríklad vôbec nemám problém. Kruhový objazd si myslím, že je veľmi dobré riešenie. Všetky tieto križovatky, o ktorých ho rozprávam, v minulosti boli ešte také trojuholníkové. To bola nádherná špecialita. To bolo niečo úžasné. Tam ste potrebovali normálne priateľa na telefóne, aby vám poradil, kade mať. No dobre, ale sme pri kruhovom objazde. Moja žena, keď jej poviem, choď tam niečo tam vybaviť na ten smer, tak ona mi povie, hej, tam je ten kruhový objazd, tam ja nejdem. Takže ďakujem ti, človeče, ktorý si vynašiel tento kruhový objazd, že mám o kopec vecí naviac na vybavenie, lebo nemôžem tam ženu poslať a keď tam ona niečo potrebuje, tak pošle mňa. To je ako silná káva s týmito vecami. No, toľko to som v dnešnom Ondrej Toľkovi chcel povedať. Neviem, že či aj vy máte. Napíšte mi prosím vás niekde do komentára, alebo ja neviem, mail, to je jedno, na Instagram, Ondrej Volker som tam, že ako to máte s takýmito ako. Či máte aj vy také svoje ako obľúbené v úvodzovkách teraz, kto ma nevidí na video, svoje križovatky a prejazdy a cesty, kde proste ako keby ste tam dlhšie stáli a premýšľali naozaj nad tým silom, tak ako na to určite prídete, kto má ísť. Ale niekedy ste v rýchlosti a nechcete zdržovať a proste že kto. No. Takže takýto oblúčik od komentovania Vlastne som sa chcel v tomto podcaste priznať, aký som hlúpy. Aj takto to môžete chápať. Priatelia, ja sa priznávam bez mučenia, že sa k tomuto podcastu vraciam ako pokračovanie po nejakej nie malej dobe, ale potreboval som vážne súrne nutkanie. Som mal povedať ešte také minimálne 3 príklady, ktoré ma napadli k tomu, že čo ma strašne vytáča, keď sa deje na cestách. Keď už máme túto automotív tému, tak poďme ju doklepnúť, poďme to uzavrieť. Prvá vec, a to trošku súvisí aj s tým, že ako som hovoril, že tie dve autička idú takto vedľa seba a odbačajú obidva pruhy doľava a väčšinou ten čo má spraviť ten vonkajší oblúk, tak tento švihne ako keby trošku a tento musí ísť trošku do protismeru a potom niekde tam sa spoja. Akože ono to vo finále nie je až také úplne ako aká kolízna veľká situácia. A mňa fascinuje na tom, že prečo tam nikto nenakreslí na tú cestu tie pruhy a že veď ako mohli by sme každý, alebo viete, také prerušované. Býva to v zahraničí, že aby každý vedel, kadiaľ má ísť. Ale ešte predtým, než to poviem, že čo mi to k tomuto chcem povedať, tak ma napadlo, že strašné mám nutkanie ešte povedať k tej téme, lebo možno mnohí mi tu budú hovoriť, že Ježiš Ondrej, ty si hlúpa, ty si strašne. To je, jak ty môžeš vôbec šoferovať, veď tam vidíš, veď tie značky oni majú siluety. A ty vieš, aj keď ju prejdeš, tak vieš sa pozrieť dozadu, že čo to bolo, aká značka, hej? Kvôli tomu to je. Alebo keď sa pozrieš doľava a vidíš tam, akú tam oni majú značku, tak podľa toho vieš, ak sa máš zachovať. Lenže nevieš, čo je na tej dodatkovej, že jak to ide do tej zákruty, nešpecifikovane, a ono je to, poznám takú jednu križovatku, tam je to ešte pred takým podjazdom, tam vôbec netušíš, že vôbec nejaká križovatka bude a ty prejdeš ten podjazd a potom vidieš hore a tam zrazu je tá križovatka, kde tá značka bola pred tým podjazdom, hej? Za reálne takéto niečo funguje. Tí, čo ste z toho mesta, môžete kľudne mi napísať do komentára, že viete, o čo sa jedná. No a teda vrátim sa späť k tomu, jak tam ide sa do tej zákruty. Tak dámy a páni, odbočovanie vľavo. Odbočovanie vľavo by mala byť samostatná hodina na vyučovacích hodinách autoškoly, pretože ja mám pocit, že to nikto nevie odbočovať vľavo. Veď máte obyčajnú križovatku, 2 pruhy, jeden ide rovno, jeden ide naspäť, áno. A potom sa odbočuje doľava. A keď tam prosím pekne odbočuje do toho ľava, tak tam to sa neberie tak, že cez aj ten protismerný pruh, aj keď tam často nie sú ako keby vyznačené pruhy, že ktoré, ale tam možno niekto chcel zároveň
odbočiť doprava z tej ulice, ale nemôže, lebo vy ste to strhli tam ako jaká veľká voda. Však urobím normálne väčší oblúčik, aby som nezdržovala aj ostatných. Hej, to je úplne normálne by som fackoval za to, že ja mám prednosť, ja odbočujem doprava a keď niekto ide sprava a odbočuje doľava, tak my môžeme zároveň. Ale to by musel drvivá väčšina ľudí vedieť odbočiť doľava. To je naozaj ako, prosím, skúste si to niekedy ako vžiť sa do tej kože, že prečo to robíte, že to ako strhnete do toho ľava tak, že idete aj cez ten ľavý pruh. Na čo je to dobré? Však spravím normálne oblúčik, lebo niekedy môžete sa vyocitnúť v tej situácii, že budete chcieť odbočiť doprava a musíte čakať kvôli Dylinovi, ktorý nevie odbočovať dole. Ako to mám... Musím sa ukludniť, dať sa do zenu. A to vám hneď poviem aj ten druhý príklad. Teraz som si spomenul na jednu situáciu, že niektorí ľudia majú také v sebe, že akí si myslia, že sú oni frajeri, že niekoho pustili na prechode. Že akože, ja som dobrý človek, púšťam ľudí na prechode. No nie, to není tak, že ty si dobrý človek, ani si nejako pozitívne karmu nenabíjaš, lebo tí ľudia na tom prechode majú prednosť. Oni ťa ako, keď ty neprejdeš, tak oni teba pustili, hej? Asi takto to je. No ale späť k pointe. Ja veľmi často a rád ľudí púšťam na prechode, ak naozaj ak nejde o život a nemeškam niekde šialene dlho a niekto na mňa nečaká v daždi a podobné veci, ale aj vtedy, ak tam stojí babička, tak ako áno. Ale naozaj 99% si splňam svoju povinnosť a pustím ľudí, ktorí chcú ísť cez prechod. A im ukážem, že môžete, väčšinou spravím tak, nech sa páči, alebo zablíkam ešte z ďalky, ak idem. A aj sa usmejem, keď mi niekto poďakuje, väčšinou ľudí mi poďakuje. Aj púšťam autobusy, ktoré potrebujú výjsť z zastávky, pretože to sa tiež má. A im bliknem, aby vedeli, že vidím, že ich púšťam, že to je vedomá vec, že to ja len nespomalujem, lebo mi niekto zazvonil teraz na telefóne, lebo aj to sa môže stať. No a k telefónu sa ešte dostaneme. No a o tých prechodoch. Normálne sa mi deje, že raz denne, že ja zastavím na prechode, teraz niekto zľava chce ísť cez ten prechod, peši, a nejaký Dylino oproti mne, ja neviem, že či minister ide zrovna od Barbera, ale on prejde, on tam nechá mňa čakať, tých ľudí čakať a on, nie, ja idem. A za to, normálne, ja v tom momente mám normálne ako 100 jedov do mňa, mám chuť to otočiť, normálne, som sa rozčulil teraz. Normálne mám ja neviem, ako by som si vybil zlosť, lebo som pomerne kľudný človek, ale viete, sem tam sa stáva, že vás niečo rozčúli. A vtedy to nie je dobré nechávať v sebe. Vtedy je dobré ako pustiť to von, lebo to je nebezpečné. Čo ja mám vtedy ako, že ja neviem, že čo budeme v takýchto situáciách, lebo mám chuť ako normálne potiahnuť auto a zablokovať ho. Že ako, nie. Ako ja tu stojím, a ty akože všetci čakáme, kým tým prejdeš, no akože tak sorry. Akože toto by malo byť za ťažkú, krutú pokutu. Kto toto spraví, tam by mali byť kamery na tých prechodoch. A ak toto niekto spraví, ja by som mu normálne zobral vodičák. Lebo to nie je, že je hulvat, ale to je zákernosť. To je zákernosť. To je proste... Nie, za mňa nie. To je ako... Veľká vec. Teraz som si spomenul na jednu situáciu, kedy u nás... Inak mimochodom je pri tom kruhovom objazde, tom zaujímavom takom, pri tom nákupnom centre. A tam je taká známa sieť nezdravého verejného občerstvenia. A tam vždycky fascinuje ma to, že nikto tam nemyslel na dve základné veci. Na tom parkovisku pred tou sieťou toho nezdravého verejného občerstvenia a hneď za tým je Kaufland. Prvá, že oproti je nákupné centrum. A hneď pri tej reštaurácii je
prechod, taká lávka, že vidíte hore schodmi alebo výťahom a ste ako keby na prvom poschodí alebo druhom nákupného centra. A odtiaľ tí ľudia z toho nákupného centra chodia do tej siete toho nezdravého občerstvenia a tam nikto na to nemyslel, že by tam niekto chcel z tej lávky, z toho chodníka prejsť. Lebo tam je, prosím, pekne ako zábradlie, potom taký briežok, blato, tam by chcela byť tráva, lenže všetci to vyšlapali, pretože tam chcú ísť do toho nezdravého občerstvenia. A blato, keď je akože takéto počasie, ako je celú zimu. A ja si hovorím, to nikto tieto 2 metre nemohol tu ako alebo nejak ďalej to vymyslieť, že jak by sa tam dalo prejsť. Pre mňa je to absolútne fascinujúce, že ako všetci tam, alebo tam milión ľudí tam ide denne a všetci idú cez to blato. Lebo tam niekto pravdepodobne zobral nejaký projekt, len ho takto Ctrl-C a dal ho Ctrl-V, nebudeme nič meniť, je to skvelé. A tak, ako si to povedal, že nebudeme nič meniť, je to skvelé, tak na konci on spravil také ako jednosmerku okolo toho, takto sa to otočí, sú tam také účko, parkovisko, také dlhé účko naozaj, alebo to vysoké. A tam je, prosím pekne, nabíjačka na elektromobily, ktorú z času na čas využívam aj ja. Obrovsky ma fascinuje jedna vec, že tá je jasne jednosmerka. A teraz ako v strede tamto ostrovčeka, nie na tom účku, ale tu v strede je nabíjačka na elektromobily. Čiže vy jednoducho je to tak, že keď tam prídete a chcete nabiť auto, tak ako všetky autá tam parkujú tak trošku, že čumakom dopredu, lebo je to taký ako menší uhol. Akože zaparkovať tam ako zadkom je vlastne nemožné, lebo musíte cúvať do 90, ja neviem, 120 stupňového uhla, proste vytočiť sa, je to veľmi ťažké. A to musíte spraviť, keď máte nabíjací port vzadu v aute, pretože niekto na to absolútne nemyslel, že väčšina aut má nabíjací port vzadu v aute. Áno, ja viem, že sú aj vpredu, ale teraz stalo sa mi tam, že najprv som si hovoril, že to je strašne hlúpe, to musí niekto opraviť, veď to všetci vidia, že to je zle, lebo tam je to na začiatku, alebo teda na konci toho celého účka, keď to takto prejdete, čiže ako tuto do tej jednosmerky sa dá ako vojsť a vtedy tam môžete ako veľmi ľahko nacúvať, lebo iba vojdete a spravíte naspäť. Ale už som tam ako išiel naozaj veľakrát a hovorím si, tuto to nikto neopravil, že asi to bude musieť ako celé prejsť a potom tam ako strašne komplikovane cúvať. Dá sa to, keď tam nie je obsadené to prvé parkovacie miesto, tak na 3, na 4 krát sa tam ako potiahnete dopredu a naspäť a zacúvate. Veľký problém nastane v momente, keď tam buď niekto stojí, alebo to, čo sa mi stalo teraz, nedávno, že ja som si tam ako išiel nacúvať, tak som si ako potiahol rovno a išiel som cúvať naspäť. No a v tom momente mi tam niekto na tú nabíjačku ako vošiel. Ešte do toho druhého miesta, kde vlastne to je jediné, ktoré môžete nacúvať, lebo na tom prvom je obrubník, takže to vlastne by nemožné, to by si museli ako cez ten obrubník prejsť. A vošiel mi do toho druhého miesta a začal nabíjať. A tak si hovorím, dobre, tak som to nejako cez ten obrubník a proste bolo to celé to škrípalo a zlé a proste úplne som mal nervy, lebo mne sa zdalo, že ten človek to spravil naschvál. Že videl, že však preboha vedia, ja tam cúvam. Tak ako prečo mi tu, ako keby aspoň počkal, že kým tam nacúvam a potom kľudne nech sa tam dá na to prvé miesto, veď on mohol krásne, on mal vpredu ten nabíjací port. A ja som teda vyšiel a ako naozaj som v sebe tutlal tu ja som kozorožec, ja nenávidím nespravodlivosť. A mne to prišlo, že to bolo zákerné a nespravodlivé. Napadlo ma to v kontexte toho, jak tam niekto proste na tom prechode. Hej. A ja som vyšiel a išiel som za tým pánom a strašne som sa snažil, Ondrej, nič nehovorím, buď kľud, ešte som mal aj dieťa v aute. A hovorím mu, že dobrý deň, že pekný deň vám prajem a že to bolo od vás také, a on mi začal nadávať, že akože čo mu hovorím. A už som mal zavreté auto, môj syn sedel v aute a tak medzi rečou som prehovoril, že vy ste strašný kreten. A on normálne akože do mňa, a prečo ja chodím do protismeru v jednosmerke? A hovorím, prosím, že ja som cúval, prečo ste mi tam našiel? A on, že vy ste necúval, vy ste prišli z toho protismeru. A hovorím, dobre, tak...
A potom mi zrazu docvaklo, že on asi tiež možno bol zamyslený, mal veľa v hlave toho, stáva sa to aj mne. A som si tak nejak precitol a hovorím si, on ma nevidel, že ja tam idem cúvať, že on si naozaj myslel, že tam cúvam z tej čo by ako bolo tiež logické riešenie a tiež ako mohol pochopiť, že mám to tam ako zle, proste strašne zle sa tam ide na tú nabíjačku. Tiež proste nikto na to absolútne nemyslel, čo je úplne fascinujúce a všetci, čo nemáte radi elektromobily, lebo z nejakého dôvodu vám ich niekto znechutil a vystavil a vykreslil v zlom svetle, tak sa budete smieť, aký som hlupák, že som si také niečo kúpil a že to mám za trest. Dobre? Dobre. Áno. Áno. A ja som si to uvedomil, že on ma teda nevidel. Ja som mu naozaj išiel, jak tam sa zavrel do toho auta, on tam niečo robil na notebooku a ja som mu zaklopkal, hovorím, viete čo, pane, že ak ste ma nevidel, že tam naozaj cúvam, tak sa vám ospravedlňujem za to, čo som vám povedal, že mrzí ma to, že bolo to proste v nejakom návale emócií. Cítil som nespravodlivosť a hrozne mi to vtedy vystupí mi adrenalín a klesne mi cukor a všetko. Proste vyplavia sa mi nejaké hormóny, ktoré mám no proste. Viete, čo chcem povedať? A zaujímavé bolo, že vlastne on tiež hneď povedal, že aj ja som ho ospravedlňujem, ale my sme si podali ruku a všetko bolo. Taký som mal z toho dobrý pocit vtedy, že vlastne vzniklo iba nedorozumenie, že niekto nebol zákerný a nechcel niekomu zlé, iba naozaj vzniklo. A on mi hovorí, viete čo, ja som mal taký zlý deň a viete čo, aj ja to poznám. A proste sme si tak zasmiali, poprali sme si, že nie je všetko dobré. Takto by mali končiť všetky chlapské hádky, podľa mňa. Toto by ženy nikdy nedokázali, mimochodom, ak si môžem takto trošku ako kopnúť do ženského pokolenia. Uvidíme, aké budú reakcie. Možno, že spravíme nejaké pokračovanie ohľadom toho, že aké sú veľké fyziochemicko rozdiely medzi mužov a ženou. Ďalšiu vec, ktorú mám, je, dámy a páni, nechanie zapnutého motora na spaľovacom aute. Čo možno chápem, je, ak niekto má zamrznuté auto na ulici ráno a naštartuje ho. Aj keď si myslím, že je to vysoko neefektívne, neúčinné a hlúpe a zlé. Tomu autu nič nespravíte, ak do ňoho sadnete a pomaly pôjdete. Ak nebudete ten motor vytáčať, je to úplne legitímne a v poriadku, môžete na ňom ísť a zahrajete to auto ako 100-násobne rýchlejšie, ako keď ho necháte bežať na ten voľnobeh. Nikomu nebudete čmúdiť do okien, nikomu nebudete vadiť zvukovo a tak ďalej. Ne? A znížite uhlíkovú stopu násobne. Okrem toho teda, že je to na pokutu, to sa nesmie, to je normálne vo vyhláške. Mimochodom, tiež by sa to mohlo vyučovať v autoškolách. A akože to by som nejako možno pochopil. Možno. Neviem. V tejto chvíli neviem. Ale to, čo naozaj nechápem, je keď niekto príde do takej tej veľkej spoločnej garáže, niekde typicky pod nákupným centrom, alebo aj pod bytovkou, alebo pod nejakou menšou polyfunkčnou budovou, príde tam na aute spaľovacom, zaparkuje, nechá bežať motor aj pol hodinu a telefonuje v tom aute. A vtedy, keď vy tam prídete a vyjdete z auta, alebo naopak vojdete do tej garáže a chcete ísť do auta, tak tam je toľko CO2, že keby ste škrtli zapaľovačom, tak to tam vybuchne a proste smrad, proste normálne, to sú toxíny, to sú proste hnusné látky, ktoré proste musíme vdychovať kvôli takýmto hlúpakom, ktorí toto robia. Ja neviem, či si to neuvedomujete a robíte to z nevedomky, ale je to proste strašne zle. Vypnite motor. Na čo ho máte zapnutý? Na čo? Na čo vám to beží? Kvôli tomu, že vám vyhrievaná sedačka ide, alebo aj nie? Ja to nechápem. Na čo? V tej garáži není zima. A potom ešte druhá situácia sa deje, a to sa deje, to zažívam normálne dennodenne, teraz v zime je to extrémne vyhrotené. Pred škôlkou a pred školou tam príde 10-15 aut, alebo aj 5, to je jedno. A všetci, naozaj literally, všetci tam nechajú zapnutý ten motor a idú s tým dieťaťom do tej škôlky alebo do školy,
pretože buď, ja neviem, nechcú, aby im to auto ako sa zamrazilo, neviem, aby tam zostala zima, alebo tam majú druhé dieťa, čo zase by sa možno dalo chápať, ale predsa za tých 5 minút tam nemôže vzniknúť taká zima, keď proste je niekto normálne oblečený, aby tam nevydržal. A proste príde tam 5 aut a spraví toto a vy tam idete so svojím synom alebo dcerou za ruku a vy sa nemôžete nadýchnúť. Tam je proste kúdel toho hnusných tých exhalátov z toho auta. Je to škodlivé, je to proste smradlavé a je to hlavne, ako škodí to zdraviu. A teraz si zoberte, že každé ráno to musíme ako čuchať, že proste to môže mať ako naozaj obrovské následky. Nehovoriac, že mne sa tam zle dýcha. A čo to dieťa pre Boha, čo má o mnoho menší tú kapacitu plus a ešte nižšie prízemí, kde to ešte násobne viac cítiť, to nikomu to ani trochu nezapáli, že toto je hrozný problém. Prečo tam nestojí policajt pred tým školou, pred tou škôlkou a nech búcha obuškom po hlave týchto ľudí, že to je proste hnus, čo robíte proste tým deckám, ktoré idú do tej školy a proste im dávate nejaké civilizačné choroby do vienka, ktoré ich môžete aktivovať. Normálne by som tlkol tých, to je hrozné. Toto je akože fakt, ja neviem, či to tí ľudia neuvedomujú, ako veľmi škodia sami sebe, všetkým okolo, čo bývajú a ešte aj spia, majú pootvorené okno, vôjde im to tam donútra, proste je to smrad, je to nechutné, je to nezdravé, je to hrusné, hulvácké. Navyše je to v rozpore so zákonom, však to je v rozpore s vyhláškou a tá vyhláška je pre niečo, lebo je to škodlivé. No aby sme uzavreli tému rozčľovania sa nad tým, ako niekto šoferuje alebo čo robí pri šoferovaní, tak to je prosím telefonovanie za volantom, čo mi príde tak strašne elementárna vec, že čo by sme ako nemali robiť a hlavne v dnešnej dobe, keď každé auto, ja neviem, že existuje ešte auto, ktoré nemá ako hands-free na Bluetooth. Ešte také autá existujú? Lebo ja som také auto, neviem, ja dávno som nešiel možno iným autom. Mal som teda požičané nejaké auto, tam tiež bol hands-free Bluetooth. Ako v čom je problém, keď už teda nemáte hands-free Bluetooth, alebo máte požičané auto, aby ste to zapli na hlasito a nehali to vedľa na sedačke alebo na držiaku na telefón. Nie, sú ľudia, ktorí idú a nie, že jedné, dvaja, ja vidím denne desiatky, možno stovky ľudí, ktorí idú a vidím, ako proste robia kiksy za tým volantom, proste majú oneskorené reflexy, zle reagujú, pretože niekto vám niečo povie, zamyslíte sa, teraz ešte musíte rozmýšľať nad tým, že ako čo sa tam môže udiať nejaká rýchlo vzniknutá situácia na ceste, nejaká komplikovanejšia situácia, na ktorú treba trošku viac popremýšľať. Tí ľudia sú vypnutí, lebo vidím, ako držia ten telefón. A teraz, ja neviem, či to není aj na vodičák, veď toto sa nemôže robiť, to je ako naozaj závažná vec, ale že to nikto, ja neviem, dostal niekto niekedy za to, lebo ja mám pocit, že ako taxikár, keď idem s taxikárom, alebo neviem, či to Uberáci to možno ani nerobia, alebo títo Bolťaci, ale keď idem s normálnym taxikárom, tak on celú dobu telefonuje. Hlási sa, dobre, neviem čo, a už zás mu zvoní, dobre, mám tam byť, áno, dobre, kedy, o koľke, mám tam byť, áno, nie, o koľke, nie, idem tady, potom, dobre, zoberiem to, a celú dobu drží takto nejakú Nokiu starú, takú ešte s tým displejom, čo má tie pixely pol milimetrové až milimetrové, a telefonuje s tým telefónom. A ja to si hovorím, šofér z povolania, čo podľa mňa má ako nároky na to, aby šoferoval to auto, aby mal ten vodičak ešte o mnoho viac vyhrotené, mal by ešte viac ovládať a ísť vzorom na tej cestnej premávke, tak on celú dobu telefonuje. A potom ako kuriéri, taxikári a proste ako ja mám pocit, že absolútne, že všetci, ja neviem prečo, ja mám pocit, že všetci držia telefón. Prečo to robíte v dnešnej dobe? Že či máte niekoho v aute a nechcete, aby vás počul? Lebo vidím naozaj ľudí na drahých autách, čo akože dám posledných 100 eur mojich do banku, že tam ten Bluetooth handsfree je.
alebo káblo, to je jedno aký, handsfree, ale nepoužíva sa. Prečo? Ja to nechápem. Vy to chápete? Ale čo je na tom ešte fascinujúcejšie, že to nikto nekontroluje. Prečo nie je polícia na toto? Veď to sú easy money, rýchli prachy poliši. Však veď každý, na čo meráte? Však zoberte foťaky a foťte ich, čo telefonujú za tým volá. Veď to každý druhý telefonuje, však to im môžete rozdávať pokuty jak na bežiacom páse. Ale nikto to nerobí. Všetci to považujeme za telefonuje, zavolá. To sa... A mne tu niekto bude vyčítať, že ja mám displej v aute, nejaký od Tesly alebo čo. A všetci držia telefóny a telefonujú. No toľko to som chcel, dámy a páni. Toto ste počúvali nahnevaného Ondreja v podcaste Ondrej Talk, ktorý vychádza na YouTubeovom kanáli s rovnomenným názvom Ondrej Talk, alebo si môžete vyhľadať na hoci ktorej podcastovej dobrej aplikácii, či už Apple Podcasty, Spotify a iné podcasty. Aké sú ešte podcasty? Ja ani neviem. Aj na YouTube sú podcasty, aj v YouTube Music sú podcasty, ja neviem, kde všade sú ešte podcasty, proste dajte si hľadať podcasty. A podcast, ktorý sa volá Ondrej Talk. Píše sa to Ondrej T-O-L-K a Ondrej sa píše s Y, čiže Ondrej Talk. Ďakujem za dopočúvanie a prajem vám krásny deň a teším sa na budúce pri mojom podcaste. Napíšte mi komentár, budem sa veľmi tešiť, no ak ste ma sledovali na YouTube, tak určite dajte aj like, odber, zvonček a napíšte komentár. To sa určite teším na tú diskusiu dole pod tým videom. Ahojte.